Počul som o tom, že je to super príležitosť na networking a tak nájsť si príležitosti na zamestnanie, stáže a podobne. Pretože je to super príležitosť vidieť aj trošku praxe, nielen teórie zo školy a hlavne som teraz v čtvrtom ročníku a už sa začínam obzerať, že čo kam po škole ako. Pretože som počula, že to je skvelé podujatie a keďže sme ja aj spolužiaci z materiálovo-technologickej fakulty, tak sme sa sem chceli prísť pozrieť. Kvôli zaujímavému programu. Firma ABB vyzerala tak zaujímavo, čo ponúkali stáže a workshop od Broge, alebo Broz, už sem pamätám meno. Firma asi Slavia, pretože majú zváranie, to je môj odbor. A z prednášok akurát teraz meškám na to s žrutmi času, akurát sa mi asi aj zíde, teda, keď s ním neviem robiť. Momentálne táto hra za mnou, je to veľmi dobré na natiahnutie svalov. Nech to určite skúsia, keď budú mať najbližšiu príležitosť. Stojí to za to. Na budúci rok by to mali napraviť a prísť určite na toto podujatie kvôli tomu, že je to skvelá príležitosť pre študentov, aj tie workshopy, aj speed datingy a takisto aj prednášky.